návštevníci mojej webovej stránky, rada by som vám priblížila liečbu bylinnými a púčikovými prípravkami bližšie a konkrétnejšie. Vybrala som si dnes jeden veľmi zaujímavý systém liečby u ochorenia, ktoré je mimoriadne rozšírené v našich zemepisných šírkach. Jedná sa o lymskú boreliózu. Lymská borelióza je infekčné ochorenie bakteriálneho pôvodu, spôsobené baktériami typu borélie. Tieto baktérie rozširujú hlavne kliešte, ale dá sa aj uštipnutím komárom alebo iným hmyzom nainfikovať touto baktériou. Lymská borelióza má veľmi rôznorodý priebeh. Ľudia niekedy ani nepociťujú nejaké zhoršenie zdravotného stavu, bolesti klbov, chrbtice alebo iných orgánov, ale prvorady začína syndrom únavy, to znamená obrovská únava spôsobená zaťažením pečene. Ďalšie potom nastupujú poruchy centrálnej nervovej sústavy, ktoré sa začínajú bolestiami hlavy, migrénovými bolestiami a podobne. Niekedy býva zasiahnutý aj zrak, zraková ostrosť. Výskumy lekárov, liečiteľov a hlavne poznatky pani Podhornej, ktorá vyrába tieto produkty, ako celok priniesli na náš trh krásnu liečbu s veľmi vysokým stupňom účinnosti. Až vyše 95% účinnosť je zaznamenaná práve liečbou prípravkami alternatívnej medicíny firmy Nadeje a teda bylinnou a púčikovou terapiou. Každá liečba, a u tejto liečby je to mimoriadne dôležité, začína prečistením. Na prečistenie nám slúži bylinná tinktúra topola čierneho. To je ako všeobecný, širokospektrálny dezinfektný prostriedok, ktorý regeneruje a prečisťuje. Pokiaľ sú symptómy zasiahnutia centrálnej nervovej sústavy, je veľmi dôležité použiť tinktúru ježibaby gulatohlavej, to je tiež bylinná tinktúra. Na každej flaštičke je napísané, koľko kvapiek je denná dávka a túto dennú dávku je potrebné dodržať. Tinktúry sú v 40% alkohole, to znamená, že pokiaľ niekto neznáša alkohol alebo má obavy, aby ten alkohol nebol nejaký s nežiaducimi účinkami, tak sa nakvapká do teplej vody a nechá niekoľko hodín voľne, alkohol sa odparí a účinná látka zostane. Ďalšia tinktúra, ktorá je v liečbe práve u boreliózy veľmi dôležitá, je tinktúra púčiková, a to je breza previsnutá, ktorá stimuluje, je to drenážny prostriedok, ktorý pripravuje organizmus na to, aby sa pripravil na využitie ďalších zložiek púčikových tinktúr a stimuluje hlavne ladviny, prečisťuje močovú sústavu, čo je veľmi dôležité pri tejto liečbe. Keďže je napadnutá v každom prípade pečeň, na regeneráciu pečene je určená vynikajúca borievka, púčiková tinktúra, ktorá zabezpečí obrovskú úľavu, prejavujúcu sa hlavne tým, že sa náš organizmus revitalizuje a zmierni sa ten pocit únavy. Rozmarín, ďalšia tinktúra z rady na podporu a liečbu boreliózy, je tinktúra rozmarín. Je to púčiková tinktúra, ktorá zabezpečí jednak regeneráciu všetkých orgánov a jednak súčinnosť. Pokiaľ horšie funguje niektorý z orgánov, plúca, srdce, tráviaci trakt a tak ďalej, tak zabezpečí stimuláciu. Čiže v podstate ako keby zharmonizoval všetky vnútorné orgány. So silnými protizápalovými účinkami je tinktúra jelša veľmi dôležitá. To už je ale, dá sa povedať, pokračovanie
kúry. Nie každý, kto sa lieči na boreliózu, musí zobrať všetky zložky. My to v podstate individuálne riešime. Základná sáda je topol, breza, borievka, čierna rybezla, borovica, vinná réva. Pokračovanie ježibaba, rozmarín, jelša a orech s beta-glukanom. Možno sa to zdá na prvý pohľad, že je toho veľa a že je to komplikované, ale liečba je veľmi jednoduchá. Každý, kto je so mnou v kontakte, dostane presný návod na použitie. Berú sa vždy maximálne 3 komponenty. Kúry bývajú väčšinou 5-zložkové, niekedy aj 8-zložkové podľa potreby, podľa chronicity, ochorenia a podobne. Takže vždy sa dá nájsť taká najlepšia alternatíva už aj podľa toho, aké sú tie vyjadrenia lekárov, pretože keď je to ochorenie dlhodobejšie, tak už sú tam niekedy aj náznaky na prirovnanie k roztrúsenej skleróze a podobne, čo je tiež veľmi vážne ochorenie. Takže dá sa takýmto spôsobom pomôcť. Okrem liečenia upozorňujem aj na prevenciu, pretože je dokázané, že veľmi veľa ľudí má v sebe tie nedoliečené borelie alebo borelie, ktoré ani neboli liečené a prejaví sa to potom v neskoršom veku. Takže aj preventívne, aj následne doporučujem tieto prípravky.